Mesto Prešov v pondelok 30. novembra za asistencie mestskej polície prevzalo zimný štadión. Rozdielne názory na dĺžku trvania nájomnej zmluvy s občianským združením HC Prešov vyústili až do tohto kroku. Občianske združenie HC Prešov stále trvá na tom, že nájomný vzťah trvá do 31.12.2015, viď ešte mesiac, ale plne si uvedomujeme, že toto tu je majetok mesta a pokiaľ si ho chce mesto Prešov prevziať, hoci nasilne, nemáme problém odovzdať kľúče. Prečo sa radnica rozhodla k tomuto radikálnemu kroku? Na základe uznesenia mestského zastupiteľstva, ktoré mám tu napred sebou, zároveň nám bolo doručené a prevzali sme minulý týždeň aj predbežné opatrenie súdu, že kde sa spoločnosť HC Prešov má zdržať všetkých úkonov súvisiacich s prevádzkou štadióna. Na rokovaní mestského zastupiteľstva 23. novembra k téme Zimný štadión zazneli tieto slová. 5 súdnych rozhodnutí od 5 rôznych sudcov, ktorí skonštatovali, že nájomná zmluva skončila 29.6. Bola som pripravená vypratať štadión k 1. oktobru. V takom znení išiel aj list pánovi Mrázovi. Boli to moji kolegovia právnici, z úradu aj náš externý právnik, dokonca aj pán náčelník mestskej polície, ktorí povedali, že ja spácham trestný čin, ako ho pôjdem vypratať. A pán náčelník bude musieť mňa odviesť v Želieskach. To bolo k 1. Následne som pripravila neskôr plnú moc pre zamestnanca mesta, ktorý je zároveň konateľom relau, aby konal a prevzal štadión. Nepodpísal ju. Ja, ak pôjdem osobne vypratávať štadión, poruším právomoc verejného činiteľa a môžem byť trestne stíhaná. Tak mi povedzte, čo mám robiť. Bola by som rada, keby toto zastupiteľstvo prijalo uznesenie, ktorým zaviaže tento úrad a mňa, aby sme konali. Ale nemôžem konať svoj voľne. Ďakujem. Návrh na schválenie uznesenia približne v tomto znení. Mestské zastupiteľstvo v Prešove, neviem teraz použiť správne slovo, poveruje, zaväzuje alebo nariaduje, čo určite sa nedá, takže poveruje primátorku mesta Prešov, aby v doprovode mestských právnikov, mestskej polície a štátnej polície vypratala súčasného alebo nájomca, je škaredé slovo, pána Mráza zo štadióna a tým pádom viem, o čo ide. Nejde len o to, že tá zodpovednosť, ktorá by bola len na vašich pleciach a vy by ste boli trestne stíhaná. Ale my všetci, čo tu sedíme, sme poslancami mesta Prešov. Zimný štadión je zimným štadiónom mesta Prešov. A ak takéto uznesenie chýba k tomu, aby sa táto situácia napravila a nie zas len, nedaj Bože, do marca, do apríla čakali, nech sa páči, veľmi rád takýto návrh podporím a pôjdem sám s vami na ten zimný štadión. Takže toto je môj návrh na uznesenie, aby sme všetci prijali kolektívnu zodpovednosť. Ďakujem pekne. Zahlasovalo 24 poslancov, jeden poslanec sa zdržal, dvaja poslanci nehlasovali, tento návrh bol schválený. Poslanec, ktorý návrh uznesenia podal, tiež nechýbal pri prevzatí zimného štadióna mestom. A ja som veľmi rád, že 31 členov poslaneckého zberu na základe môjho návrhu našlo pochopenie a začalo sa práve konať tak, ako sa konalo a že dnes pani primátorka oficiálne prevzala to, čo vlastne patrí mestu, teda svojím spôsobom aj jej ako štatutárovi. Samotné preberanie sa uskutočnilo bez komplikácií, manažérka štadióna odovzdala kľúče a bola aj pri preberaní priestorov a majetku mestom. No ja vám niečo môžem odovzdať a všetky ostatné veci musíte riešiť s pani ste tu prítomná, takže vás žiadam, aby ste pôsobila ako svedok, aby nedošlo naozaj k poškodeniu veci. Ako sa bude pokračovať po výmene zámkov, upresnila primátorka mesta. Zamestnancov prevezme spoločnosť Prešov Real a od zajtra bude zabezpečená, verím, že plne funkčná prevádzka touto spoločnosťou. Čiže nikto nič nepocíti z tých korčuliarov, hokejistov? Nie, dnes to možno pocíti komercia, lebo mesto Prešov nemá registračnú pokladňu a tak nemôže dnes umožniť komerčnému ľadu. Takže prevzatie štadióna a dokorčulovanie všetkých tréningov juniorských mostiev, ktoré tu sú, dôjde v technických príčinách uzatvoreniu štadióna. Nám neostáva veriť, že po tomto kroku mesta zahmlená situácia okolo korčuliarských športov v Prešove skončila.